Takže prejdeme k tej druhej téme a to je konope. Konope má samozrejme strašne veľa využití. Jedno z nich je vynikajúci lekársky liečivý účinok a druhé využitie je samozrejme priemyselné a to je tiež proste nesmierne množstvo toho, ako sa konope dá využiť. Tak poďme k tomu liečivému. V prvom rade sa musíme baviť o tom teda, že konope a marihuana sú dve rozdielne veci. Nie, nesúhlasím. Ale toto nie je asi merito veci. Marihuana je v podstate hanlivý výraz po prohibícii alkoholu v Spojených štátoch, zhruba okolo roku 25 alebo kedy, keď začali ten hon na čarodejnice vo forme prenasledovania ľudí, ktorí pestujú konope, lebo všetko je to konope. Skúsim to vysvetliť, aj keď nie som nejaký veľký odborník v tom. Tak začali ten hanlivý výraz marihuana. Ináč samotná konope indica, hej, to je tá s vysokým obsahom THC, má 1000 zmien, hej, to ľudia majú, tí, čo tomu rozumejú. Chcem poslucháčom povedať a ospravedlňujem sa, že nie som odborníkom, nie som aktivistom, nie som propagátorom, v živote nikdy som nefajčil konope a v živote nikdy som ho nepoužil v žiadnej inej forme. Napriek tomu keďže vidím, čo sa okolo mňa deje, tak som sa dostal ku knižke a oboznámil som sa so životom pána Ricka Simpsona. Je to človek, ktorý zhruba pred nejakými 10 rokmi povedzme, že objavil alebo zistil, že z konope indického sa dá zo šišiek vyťažiť živica, ktorá na nich je, ako keď sú dozreté, a zo suchých šišiek pomocou rozpúšťadla vyrába, on to nazýva v angličtine hemp oil, alebo teda konopný olej, ale pozor, nie je to konopný olej, ktorý je lisovaný zo semien konope, je to výťažok zo živice, ktorá sa nachádza na šiškách. A účinky tohto konopného oleja alebo hemp oil, alebo on ho nazval Fénixové slzy. Keď sa opýtali, že prečo to tak nazval, tak ich nazval podľa Harryho Pottera, podľa tej knižky z hodou okolností, tak sú neskutočné. Naozaj, ja som si dosť dôsledne prečítal túto knihu od tohto autora, volá sa to Fénixové slzy. A keď si nájdete na internete útek pred liečením, alebo tak nejak je to preložené Run from the Cure, tam popisuje viaceré prípady používania tohto zázračného lieku. Naozaj toto treba povedať, že toto je liek, pretože je to absolútne prírodný liek a neskutočné problémy, ktorý tento človek podstúpil a podstupuje, pretože prakticky momentálne žije v exile, pretože kanadské úrady ho tak drasticky prenasledovali a prenasledujú, pretože vyrába liek, ktorý liečí taký rozsah chorôb, ktorý ja si ani netrúfam tu napovedať, ale keď sa pozriete na mnohé reportáže alebo mnohé dokumenty o tejto zázračnej rastline, ktorá je tu nám daná, ja nie som veriaci človek, ale ja hovorím, že je nám daná Bohom. Je to ako keby mana pre človeka a tu sa nájde skupina ľudí, ktorá povie nie, toto užívať nesmiete, pretože vám to škodí. Áno, keď to povedali pred nejakými 10, 15, 20 rokmi, ja som im tiež veril. Bol som v úvodzovkách na ich strane, ale postupne sa mi otvárajú oči a zistujem, že je tu obrovské klamstvo na ľuďoch, pretože sa nám upiera rastlina, ktorá môže poriešiť nekonečné množstvo problémov. Začali sme s medicínou, k nej sa vrátime, ale potom sa môžeme baviť aj o priemyselnom využití, ktoré je tak nedozierne, že od stavebníctva, cez automobilový priemysel, cez výrobu palív, cez kozmetiku, jedlo, textil, to všetko nám vie dať konope. A keď sa pozriete na Slovensko, aká je to krásna zem, ktorá je pomaly holá, my už z poľnohospodárstva nemáme skoro nič, a kde by sme mohli toto konope pestovať a byť sebestační
v mnohých oblastiach nemuseli by sme dovážať, drahé textílie alebo lacné a škodlivé textílie z Číny, ale mohli by sme si ich vyrábať sami, mohli by sme z toho vyrábať potraviny, kozmetiku a tak ďalej. Nie, lebo pár ľudí, ktorých sme si my sme si ich zvolili, tak povedia nie. A keď sa ich opýtate, prečo nie? Lebo nie. To nie je vec argumentov alebo nejakých faktov, pretože keby toto sa zobralo do úvahy, tak už dávno celé Slovensko a celý svet je zarastený konope a používame ho veselo aj na lieky, aj na všetko, čo k tomu patrí. Čiže ja hovorím, nech je konope akousi iskrou, ktorá nás všetkých podnietí, ktorí povieme týmto našim expertom na všetko, že vy nám nebudete upierať to, čo nám Pán Boh dal, pretože táto rastlina, a to mi verte, lieči. Uvedomte si jednu vec. Mnohí z vás si poviete, mňa sa to netýka. Ja fajčiť marihuanu nechcem. Mňa sa to netýka. Nie je to pravda. V Kanade, odkiaľ pochádza tento človek, je výskyt rakoviny oficiálne uznaný. V mužskom pokolení zhruba 1 z 2 sa stretne za svoj život s rakovinou, čiže dostane rakovinu. Čiže ako tu sedíme s pánom Linterom, 1 z nás 2 by ju mal. A jedna z 2,6 žien dostane rakovinu. To sú tak šialené čísla, že tu sa už hovorí o epidémii rakoviny. Prečo je to tak? A čo ju spôsobuje? To je, by som povedal, nie na tento rozhovor, ale ak reálne existuje spôsob, ako túto chorobu liečiť, okrem tých svinstiev, ktoré do nás pchajú, to znamená chemo, rádio a operácia, keď tu máte liek, ktorý vie bez vedľajších účinkov, na tisícoch prípadoch sa liečili najťažšie druhy rakoviny. Rakovina mozgu, rakovina pankreasu a nájdete si, však to je neskutočné. A títo naši odborníci na všetko povedia nie, nesmiete to užívať, lebo je to škodlivé, je to droga. Viete čo, už dnes je dokázané, a to si nájdete na internete, za tým stoja ľudia, ktorí majú 2 tituly pred menom a 2 tituly za menom a nehambia sa, sú to z univerzít ľudia, ktorí hovoria, že štúdie dokazujú, že je ďaleko návykovejší alkohol, je ďaleko návykovejšia cigareta, ako je marihuana. Že marihuana nezabíja mozgové bunky, ale ich lieči. Že marihuana obnovuje nervové spojenia a tak ďalej, tak ďalej. Ja neviem všetko povedať to, čo táto zázračná rastlina dokáže a čo táto tinktúra, ktorú si viete každý doma sám spraviť. To znamená, keby ste sa len tí ľudia, ktorí máte záhradku, keby vám bolo dovolené už len to, čo je dovolené v Čechách a mnohých iných krajinách, vypestovať pre vlastnú potrebu, pre medicínske účely túto plodinu, z nej si urobiť olej a vy nepotrebujete lekára. Ja vám ručím, samozrejme, keď si zlomíte ruku, tak na to vám asi tento olej nepomôže. Ale na bežné choroby, na ťažké choroby. Ja som pozeral prípady roztrúsenej sklerózy, ťažké karcinogénne choroby. Tak som sa rozhodol, že sem prídem a poviem svoj názor. Nepasujem sa za niekoho, kto môže hovoriť na to veľmi fundovane. Máme telefonát, dobrý večer. Haló, dobrý večer, Jakub zo Štátov. No, práve počúvam vášho hostia a som veľmi prekvapený, že takéto niečo počujem v slovenskom rádiu. Kamaráde, si v slobodnom vysielači. V slovenskom médiu. A mám také 2 otázky. Jedna je na vás, pán Lichtner, a druhá je na pána hostia. Prvá by bola, že ako Slovák, žijúci v nejakú dobu v zahraničí, som proste v kontakte s ľuďmi na Britských ostrovoch, v Severnej Európe, tade. Takže ak by bol podľa vás záujem o určitú formu diskusnej relácie, respektíve nejakej platformy. A so Slovákmi žijúcimi v zahraničí? Áno, kde by v podstate mohli Slováci v zahraničí s vami alebo s niekým iným diskutovať o
všetkých možných problematikách tohto života, respektíve problémov našej spoločnosti a tak. Záujem z mojej, ti odpoviem, záujem z mojej strany je samozrejme veľký, takže ak sa spojíme teda e-mailom, tak určite vieme niečo dohodnúť a môžeme niečo spáchať už budúci týždeň, takže stačí sa ozvať. Toto som veľmi rád a vítam to. Kde si v Spojených štátoch, ak sa smiem spýtať? Východné pobrežie. Na východnej strane. To som vám môžem povedať. Dobre. Ja potom vám poviem tieto súkromné záležitosti, to si myslím, že nemusí byť rovno vysielané, ale podstatná vec, moja otázka je, čo si pán Hos myslí o určitom ľudovom fenoméne tu v štátoch a tým fenoménom je štát Kalifornia, kde v podstate sa dostala táto terapia kannabisom, čo sa týka zdravotníctva, do absolútneho popredia, kde sú úžasné výsledky, úžasný proste objem zákazníkov a odborníkov. A pritom na druhej strane federálna vláda im hádže polená pod nohy vo forme daňovákov, ktorí im robia audity na všetkých firmách a klinikách. Potom federálne komanda z FBI, ktoré prídu do obchodu alebo na kliniku, kde sa tieto veci praktizujú, celé to tam rozbijú a v podstate im zatvoria biznis, ich majiteľ môže ísť do basy a tým pádom vlastne celý tento biznis a nie je to ani tak biznis, ale skorej služba ľuďom, ktorý je vlastne podkopávaný a je to podľa mňa smutné. Tak by som vedel, čo si o tom pánoch myslí. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ja poviem k tomu jednu vec, že federálna vláda Spojených štátov je už dávno kúpená a bolo za ňu zaplatené a jednotlivé štáty si ešte ako tak držia tú svoju samostatnosť. A samozrejme zo strany federálnej vlády Spojených štátov je maximálna snaha na to, aby túto samostatnosť a čokoľvek si oni chcú sami robiť, rozbili. Takže áno, bude sa používať FBI, ATF, ICE, DEA, proste každú agentúru, akú majú, budú používať na to, aby v tých štátoch si presadili svoje. Takže, čo si vy o tom myslíte, pán Bula? No, pokiaľ ja mám informácie správne, tak Kalifornia bola jedným z prvých, ak nie prvý štát v Amerike, ktorý povolil opätovne, poviem opätovne, aby si ľudia uvedomili, že do roku 1925 bola marihuana úplne legálne používaná na všelijaké účely, od priemyselného využitia po medicínske využitie. A potom prišiel, nebudem to rozvádzať slovom, od roku 1925 je to zakázané v Amerike. A neviem presne kedy, Kalifornia a potom myslím okolo 15 štátov v Amerike povolili na medicínske účely. To, čo povedal pán Lichtner o federálnej vláde, to nie je vláda. To sú vlastne prakticky predstavitelia bankárov a farmaceutov. Tak to je. Ako kto si myslí niečo iné, tak je ako naivný a nech sa ide hrať s nejakými kockami. V každom prípade pre mňa nie je vôbec záhada, že v Amerike je to zakázané. Vôbec nie je záhada, že tie problémy tam sú také, aké sú. Pre mňa je záhada, že títo naši premúdretí páni a týchto 150 nechcem nikoho urážať, aj keď je po 10. už asi, alebo blíži sa ku 10. Ako je možné, že si neuvedomia? Hovoria, že je tu nezamestnanosť. Hovoria, že tešia sa, že BMW príde na Slovensku a otvorí ďalšiu fabriku a my budeme, keď bude hlad a bieda, tak budeme jesť, ja neviem, pneumatiky, alebo budeme jesť treba z blatníky. Blatníky sú tvrdé, pneumatiky sú lepšie. To znamená, neuvedomujeme sa, čo sa tu robí. Že z nás vzniká skupina otrokov pre západné firmy, pričom my tu môžeme žiť absolútne slobodne, robiť si svoje veci, ktoré rozumieme, ktoré vieme a nie nechať polia ľadom, nechať zem ľadom, ľudia nemajú prácu a my tu máme riešenie, hej? Máme riešenie. Poďme pestovať konope, poďme z neho, urobme revolúciu, postavme sa týmto ľuďom na odpor, veď to nie je normálne, že nás tu zdierajú a východisko je, len ho nechcú vidieť.
No, nabehli tu e-maily, tak ja ich prečítam. Braňo píše, dobrý večer, chcel by som sa hostia opýtať, aké sú skúsenosti s liečbou psoriázy konopným olejom alebo krémom? Absolútne skvelé. Nie, ja ich nemám, pozor. Toto, čo budem hovoriť teraz, nie je osobná skúsenosť. Jedinú osobnú skúsenosť, a to vám poviem absolútne čerstvú. Napriek zákazu, ktorý je, dal som si doviesť z Čiech Fenixové slzy, a nie pre seba, ale pre priateľa, ktorý je v 4. štádiu rakoviny hrubého čreva. Začal ich používať včera. Čiže ja ako nemôžem povedať niečo svetoborné, ale keď som s ním včera telefonicky hovorím, ako sa cítiš? Dobre, veľmi dobre. On bol na úmretie, on je na úmretie, je v 4. štádiu, je po všetkých týchto svinstvách, ktoré na nás páchajú, a začína používať, čo je veľmi ťažké. Samozrejme, čím skôr sa začne užívať tento konopný olej alebo tie Fenixové slzy, tým je ďaleko väčšia šanca na uzdravenie. Ešte jeden príklad poviem. Mám známych, ktorí zronenými pred asi 2 týždňami oznámili, že ich vnúčka má diagnostikovaný sarkom na kosti stehennej. Tak som im povedal to, čo viem. A si predstavte, že tí ľudia nie sú ochotní, lebo ten biely plášť je v nás tak zakorenený, že to dievča už je na chemoterapii. Tak som povedal, choďte kľudne, nechajte ju, nech to absolvuje, lebo jeden človek v Amerike, to je jeden emigrant z Rumunska, povedal, že to nie je chemoterapia, ale v angličtine to povedal, že to killer therapy, čiže je to zabíjacká terapia. Veď tam je účinnosť chemoterapie je menšia ako 50%. Čiže 50% ľudí zomrie. Napriek tomu sa to používa. No, máme telefóna. Dobrý večer. Dobrý večer, ešte raz Jano Dubnica. Mám 2 veci, dúfam, že nezabudnem na tú druhú. Spomínané aj tá chemoterapia, aj tie lieky, liečenie rakoviny. Tak veci náhodou, to je taký článok som čítal, že náhodou prišli na to, že vlastne to liečenie spôsobuje po určitom čase zhoršenie stavu rakoviny. Včera som pozeral video o rakovine plúc, to bolo na ČT-čku, ale to je akože na YouTube to bolo, že liečili vitamínom beta-karoténom, ale rakovina plúc na fajčiarov sa zvýšila po určitom čase 25% vitamínom beta-karotén. No len tak. Dobre, a druhá vec? No to bola tá prvá, že náhodou zistili vedci, liečenie, ale to neviem presne, to je tá druhá vec, že zistili náhodne, že liečením tým chemoterapiami a lebo toto je vitamín beta-karotén, toto je pre tých fajčiarov. Na fajčiarov to pôsobí tak, že sa zvýši tá rakovina plúc o 25%. Ale ten prvý prípad bol, čo som spomínal, že náhodou zistili vedci, že liečením chemoterapiou a týmito prívkavkami, že po určitom čase sa tá rakovina zhoršuje, čiže zvyšuje sa. Dobre, ďakujeme. Rozumieme si. Ďakujeme. Ak môžem, len poviem zase, a to sú vedecké štúdie, toto nie sú, hovorím, nejaké písalky od ľudí. Vedecká štúdia dokazuje, že ľudia, ktorí fajčia klasické cigarety, majú enormne zvýšenú výskyt rakoviny oproti bežným ľuďom, ale fajčiari marihuany majú menší výskyt rakoviny ako ľudia, ktorí nefajčia. Čo je zaujímavé. Dobre, píše ešte poslucháč ďalší, bez mena. Ahojte, mám ešte otázku MMS. Niekde na internete som čítal príspevok o tom, že sa s tým dajú bieliť zuby. Neviete o tom, či to funguje? Neviem, absolútne nie. Dobre, ideme ďalej. Toto je MMS. Ja už to preskočím. Toto nič. Dobre, graviola, toto je tiež zaujímavé. Prajem pekný večer. Veľmi ma zaujala vaša dnešná debata. Chcel by som sa opýtať, či ste už počuli o rastlinke menom graviola a o jej liečivých účinkoch. Ak nie, veľmi odporúčam si ju vyhľadať. Ja ju užívam ako čaj už niekoľko mesiacov a môžem len odporúčiť, lebo podľa mňa to patrí medzi zázraky, ako je aj konope popravde, a OMS som zatiaľ nepočul, no istotne sa tomu po dnešnom večeri povenujem.
Píše nám David zo Sliača. Osobne som počul o graviole, nemám dôvod, aby som ju užíval. Hovorí sa o nejakých 10 000 násobných účinkoch v porovnaní s chemoterapiou a dokonca som počul, že papaja je ešte intenzívnejšia, než je graviola. Jasné, je všeobecne známe taký nejaké po česky rčenie, alebo hovorí sa, že na akýkoľvek problém, ktorý príroda má aj liek. Hej, čiže všetko, čo sa tu vyskytne ako problém, sa dá liečiť prírodnými liečivami. Dobre, viete aspoň trošku popísať, ako tento konopný olej funguje? Isté. Čo robí? No, v prvom rade treba povedať, že konopný olej ako účinkuje v podstate je to extrakt z tých živicových, teda tej živice z tých šišiek a jeho účinok je v takých 4 základných rovinách, ktoré, ak môžem, ja nie vedecky a nie lekársky ich pomenujem. Poprvé, zabraňujú, keď budeme hovoriť konkrétne o rakoviny, zabraňujú reprodukcii rakovinových buniek. Po druhé, zabraňujú tvorbe nových krvných spojení, ktoré potrebuje nádor na to, aby mohol žiť. Ďalej bránia šíreniu, teda metastázam, teda šíreniu nádorov do iných orgánov. A úplne posledné, čo je veľmi zaujímavé, že prakticky tento olej, alebo v podstate marihuana, je schopná rakovinovým bunkám, ktoré ako keby zabudli zaniknúť. Každá bunka je logicky, že vznikne a zanikne. A tieto bunky ako keby zabudli, že už by mali skončiť a tento olej a v podstate marihuana im ako keby dala signál a tieto bunky, tak je to používaný tento výraz na internete, spáchajú samovraždu. Je to také zvláštne. Dobre, máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. No, nech sa páči. Môžem hovoriť? Áno, jasne. Ja by som hľadal na Slovensku právnikov, ktorí by je zažalovali. Vypnite si, prosím vás, počítač, alebo stište si ho. Ktorí by zažalovali Spojené štáty, najprv v prvom rade, ako skrátka podielali sa Spojené štáty americké, skrátka na základe pestovania. Dajte si tichšie ten počítač, prosím vás. Podielali sa na zákaze pestovania a následne to svetové presadilo OSN. A my jednoducho, ja neužíval som to nikdy, ale konopný olej teraz používam a tak ďalej. Používam zelený čaj. Ja x problémov, čo som mal, zelený čaj mi pomohol a myslím následne teraz ten konopný olej alebo vrbovka. A jedna vec, náš profesor, neviem, či to je Čech alebo Slovák, v Izraeli sa zaoberá konopím 40 rokov a on hovorí, že zatiaľ v Európe není prípad, kde by konope niekoho usmrtilo. Takzvaná Mariska. A môžem vám tu na jeden prípad, to je z českého časopisu Levné konopy alebo levné lieky z prírody. Tam píše starší pán, kde dceru po týždni, ktorá bola postihnutá roztrúsenou sklerózou, sa ako tieto bolesti ustúpili, dostala chuť do jedla a ustúpila zaspa a za rok používania Marišky jednoducho pribrala z 38 kg na 42. Dobre. A jednoducho ešte takto. Tento pán, ako tam píše, že koľko by to stalo, keby to kupoval, on to pestuje na čierno, tento má 66 rokov a tú seru to pestuje doma na čierno, ináč by ho to stalo 900 eur, keby to kupoval.
A tá dcera má príjem iba 7 000 ako českých korún. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ak môžem, ja by som zareagoval na jednu vec, čo teraz hovoril ten pán. Je veľmi zaujímavé, že nám je upierané, aby sme si ho pestovali sami. A pritom farmaceutická firma GV Pharmaceutics niekde v južnom Anglicku má zariadenie, kde pestuje marihuanu a pokúša sa z nej samozrejme vyrobiť liek. Čiže nečakajme nič iné, lenže za nejakých 5-10 rokov sem príde nový liek, úplne nový, dramaticky nový, bude hustý ako Fenixové slzy, ale bude sa volať úplne inak a bude stať ťažké tisíce, ale ten už budeme môcť používať, ale pestovať konope nebudeme môcť. No, lebo tak im to vyhovuje. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Nechaj dohovoriť pána Bula, prosím ťa. Už dohovoril. Dohovoril? No, teraz. Ja to zmeškané. Chcel by som reagovať na pár vecí. Pokúsim sa stručne. Môžem? Áno, jasne. No, v prvom rade chcem poďakovať pánovi Bulovi, že má odvahu rozprávať o tom, o čom rozpráva. Lebo myslím, že táto téma potrebuje byť prediskutovaná v spoločnosti a chcel by som povedať osobnú skúsenosť s konopem. Nebudem hovoriť o fajčení. Treba vidieť, že ten kraj, z ktorého pochádzam, tam rastie marihuana, alebo teda konope všade, úplne všade, pretože v predvojnovom období sa tam pestovalo konope na textilné účely a proste zostali kolóny konope, ktoré tam rastie. Policajti už ani nepália, pretože by museli podpáliť celý okres, aby to spálili. A ja som jeden čas jedol konopné zrnka, o ktorých som sa dočítal, že majú vysoký obsah vitamínu K a iné liečivé účinky. Liečivé aj prevenčné. Tetrahydrokanabinol neobsahujú vôbec. Jedol som tie zrnka tak, ako zvykneme lúskať tökmag. Jak sa to povie po slovensky? Slnečnicové? Nie, ale tekvicové semiačka. Áno. No proste občas som si dal pár zrniek a toto obdobie trvalo niekoľko rokov a ja som počas týchto niekoľkých rokov neochorel ani na sprostú chrípku. Ja som bol proste zdravý počas, neviem, to trvalo asi 8 až 10 rokov. No teraz to už nejem, lebo už nebývam tam, kde si môžem ísť natrhať konope, kedy chcem, kam chcem. Ale ja som počas 8 rokov neochorel ani na blbú chrípku. Takže toto je moja osobná skúsenosť. A ešte by som zareagoval na to postaršieho pána, ktorý volal a hovoril, že neexistuje smrteľná dávka na marihuanu. No, nie je to pravda. Existuje, bola klinicky stanovená. Ja som to čítal v knihe, ktorú vydal pán Jiří X. Doležal ešte, tuším, v 90. roku. A koľko to je za vetriesku? Prosím? Koľko je smrteľná dávka teda za vetriesku? Nechcem rozprávať blbosti, lebo si nepamätám tie čísla, ale vychádza to na nejakých 4 gramy THC na 1 kilogram živej váhy bytosti. A čisté THC je ako napríklad v jednej šiške, ktorá má 10 gramov, tam sa to počíta na miligramy. Čiže ak to majú byť 4 gramy THC na 1 kilogram živej váhy bytosti, tak napríklad taký 70-kilový človek, ako som ja, aby som sa zabil, tak by som musel zjesť v priebehu 20 minút asi 180 kg marihuany. To je smrteľná dávka. No, super, lebo takto, samozrejme to THC je prírodne v marihuane, ale už je aj samozrejme syntetické, dá sa to normálne kúpiť. No a zaujímavé je, že z toho prírodného nikdy nikomu proste nikto nezomrel, ale z toho syntetického zomreli už 4 ľudia.
Hej, no však dobre, ale tak je to bezpredmetné. Ale vrajím z toho syntetického 4 ľudia zomreli, takže medzi rokom 97 až 2005, takže tak to je. Môžeme sa tešiť. Áno. Dobre, máš nejakú otázku? Ďakujem ešte raz pánu Gulovi aj tebe. Nie, dobre. To je všetko, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ja keď ak ešte raz padnem na hlavu a pôjdem do Montpellier niekedy, tak sa za tebou pozriem. Takže, pán Bula, máme tu nejaké otázky na konope. Wow, to je dlhý zase od Čezu, ale píše, že aj konope sa dá inhalovať zo zdravotných dôvodov. Hovorí sa tomu vaporizácia, keď horúci vzduch prechádza cez konope. Je to niečo iné, ako keď sa to fajčí? Ja nemám skúsenosti s fajčením, mňa oslovil tie Fenixové slzy, ale o tej vaporizácii samozrejme som počul. Však sú rôzne spôsoby, môžete si ju natierať priamo na telo, hej, čiže aj na rakovinu kože napríklad veľmi úspešne liečili, že sa aplikovala priamo na ložisko a po pár dňoch tá rakovina bola preč. Máme telefón, dobrý večer. Nemáme. Haló? No, takto, prosím vás, pre všetkých, keď voláte a pán Bola rozpráva, ja ten váš hovor vezmem, ale nechám ho dopovedať myšlienku, takže vydržte nejakú pol minútu na tej linke, a keď sa vám zdá, že je hluchá. Ešte píše to, že konopná masť lieči diabetickú nohu a zachraňuje nohy pred amputáciou. Konopná masť pomáha i na mnoho ďalších vecí. Takto, ten hovor ide, takže dobrý večer prajem. Haló? Dobrý večer prajem. Dobrý večer. Dobrý večer, chcel by som povedať takú vec, že to je všetko super úplne, čo hovoríte, bylinky patria k nášmu životu, liečia, je to super, ale či vy ste o tom počuli, že v Európskej únii Európska komisia zvažuje nad tým, že všetky tieto bylinky a tieto nejak vykáže vôbec do nejakých sfér, ktoré budú absolútne akože nepriateľné pre nich. Práve kvôli tomu podľa mňa, že si ich môžeme vypestovať, môžu liečení. Či by ste k tomu niečo mohli povedať, lebo to je hrozné, lebo človek ide na pole, nazbiera si ľubovník, ktorý pomáha množstvo spôsobom, či už psychicky, alebo vôbec akože fyzicky. A je to hrozné. To ma niekto bude prenasledovať, keď pôjdem na pole si nazbierať ľubovník, alebo pôjdem si nazbierať žihlavu? Ak ho necháš, tak áno, bude. Hej, to je moja odpoveď. Tu ide o to, aby sme sa postavili... Ja sa nenechám, ja toho policajta naspem ho tým ľubovníkom, aby bol pokojný, aby bol úplne spokojný. Neexistuje toto. Mňa nikto v tejto republike na tomto svete nedonúti k tomu, aby som si ja sám nazbieral bylinky, ktoré poznám a ktoré viem, aký majú účinok. A ešte jedna vec. Určite sa k tomu možno aj pán host vyjadrí. Ja mám skúsenosť s človekom, ktorý pracuje v psychiatrickej poradni. A povedal mi, áno, ľubovník bodkovaný je fantastický liek pri stredne ťažkých depresiách. Ale žiaľ, no viete, kto to už dneska bude piť. Kto to už dneska bude piť? Oni chcú, aby liek zabral hneď. Lenže po užívaní ľubovníka po 2-3 týždňoch je ten účinok výsostne silný, je významný a účinkuje. Takisto aj o tej marihuane, ako sa vy vravíte, ako sa rozprávate. Samozrejme, marihuana je hanlivý výraz, ja to nepoužívam rád, ale konope, hociaké bylinky, aj žihlava, pomaly nám zakážu zbierať žihlavu. Pomaly nám zakážu zbierať púpavu. Lebo to účinkuje, prečistuje organizmus, pečeň. Ešte nevieme, čo nám všetko zakáže. A na to treba dávať pozor, podľa mňa, toto by sme mali zdôrazňovať, že toto nám nikto nemôže zakázať, aby sme my zbierali bylinky. Mýlite sa. Toto je môj názor. Toto si myslím a toto je podľa mňa, toto je to, za čo by sme sa mali postaviť. Samozrejme účinky, veci, okolo toho, to je všetko pravda. Skúsenosť moja tiež je pozitívna s týmito vecami.
ale mňa nikto toto nezakáže robiť. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Držím vám palce a toto nie je možné, aby my sme trpeli toto, aby mi niekto zakázal zbierať bylinky. No, to je proste absurdné. Počúvaj, ak k tomu dojde a budete naháňať polícia, tak mi zavolaj, ja ti pôjdem pomôcť, lebo veľmi rád to urobím, ale ja ho ešte predtým napchám ľubovníkom a napchám ho niečím, kde sa len pozerať a oči mu budú kmitať 850 stupňov dokopy. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré vám prajem, všetko dobré, majte sa. Ono super sa to počúva, ale skutočnosť je úplne iná, lebo to, čo poslucháč povedal, že on nikdy, a to nie je vôbec pravda, pretože už dnes nám, nie že môžu zakazovať, ale už nám zakazujú. A zakazujú nám pestovať niečo, čo je absolútne čisté. A ja tu prehlasujem verejne, že ja tento rok na svojej záhrade zasejem marihuanu. Nech sa prídu pozrieť, nech si to prídu odfotiť, nech ma zatknú a vyzývam všetkých, ktorí majú zdravý rozum, aby urobili to isté. Keď nás budú 10 000, tak si trhnú nohou. Keď to necháte len na mne, tak samozrejme asi pohorím. Urobme z toho hnutie, postavme sa za svoje práva. To, čo povedal poslucháč predchádzajúci, aby nenastala situácia, že nám fakt zakážu aj dýchať. Máme telefón, dobrý večer. Dobrý večer, tu je znova Anonym z Francúzska. Ja by som chcel len doplniť jednu informáciu ako reakciu na predchádzajúce posluchača, ktorý volal, že napríklad tu vo Francúzsku už je platný zákon, ktorý zakazuje šírenie semien, a to dokonca aj pšenice, ráže a tak ďalej. No, Monsanto tam už funguje u vás, hej? Nie je, áno, je to ilegálne predať, môže sa dať za hrst, takže akože sused susedovi, ale už si tu v podstate nekúpite semená pšenice, ráže, žiadneho obilia v podstate, sadeničky zemiakov, je to proste zakázané. Ale ja si myslím, že určite, keď chceš nejakú pšenicu fajnú, čo vydrží kamaráde aj na Sibíri, tak Monsanto ti predá úplne v pohode. No, Monsanto áno, ale tam je ten problém, že tú pšenicu zaseješ raz a tie zrná, ktoré sa urodia z tej pšenice, už nevyrastie. Jasne, no to... Môžeš spotrebovať, ale tie už nemôžeš zasiať, lebo z nich už nič nevyrastie. No. Ale na rok si môžete kúpiť znova. To je. Však hej, ale takisto tento zákon platí aj na liečivé rastliny, sú ilegálne. Tu vo Francúzsku je ilegálne zbierať a predávať alebo dávať ďalej liečivé rastliny. Jasné. No, takže tomu predošlému poslucháčovi ďakujeme veľmi pekne. Predošlému poslucháčovi zase ja vravím, že choď tam za Dzurindom a za Miklošom a poďakujem, do akej fajnej spoločnosti nás to dostali a hlavne, že môžeme makať tu pre zahraničné koncerny za almužnu. Takže tam nás naši krásni politici zvolili, ale je to iba z časti ich vina je vždy na vás, pretože ste si ich zvolili. A aj to je jedna vec. A druhá vec je tá, že keď začali robiť takéto svinstva, tak vám to nedocvaklo a nezastavili ste ich. A bude sa to diať ďalej a ďalej, proste toto priškrcovanie a tieto... hlavne to Monsanto. Na Monsanto ja si posvietím za nejaký týždeň, 2 určite, lebo sa musíme o tom pobaviť, lebo už aj tu fungujú na Slovensku. A to je niečo, čo tu nechceš mať, to mi ver. Dobre, dobrý večer, máme ďalší telefonát. Dobrý večer, ja chcem povedať jednu vec, že problém marihuany je preto taký neriešiteľný, lebo veľa proste ľudí sa na to pozerá iba ako z pohľadu konzumenta, že každý proste, keď povede, že chce zasadiť marihuanu doma, tak každý si hneď predstaví, že chce fajčiť, že chce huliť a strašne málo ľudí sa na to pozerá tak, že vy chcete ju použiť na nejaké lekárske účely. Takže percento tých konzumentov je, čo ja viem, 90 a percento tých, ktorí chcú ich používať na lekárske účely, je 10. A tak to bohužiaľ je a to je aj jeden z takých dôvodov, prečo sa na to takto vždy pozerá, je taká škatulkovaná. Dobre, ďakujeme za názor. Ja poviem jednu vec, v živote som marihuanu nefajčil, keby som, verte mi, že to priznám, proste vyrastal som v takej spoločnosti, kde k tomu nebol prístup a pozerali sme sa na to z vrchu.
Vedia sa má ale tak, že pokiaľ chceš huliť marihuanu alebo suché listy z gaštanu, tak si to hul doma, mne to je úplne jedno, hej. Ale tu ide o to, že tá rastlina poskytuje proste nenormálne perfektný liek a štát to zakazuje. Máme ďalší hovor, dobrý večer. Haló? No, už. Ak môžem, ja ešte zareagujem. To, čo ste pred chvíľou povedali, chcel by som na to nadviazať. Nech si ľudia uvedomia jednu vec. Oficiálne je alkohol, aj cigareta, uznaná ako droga. Ako je možné, že tieto v úvodzovkách drogy, nie v úvodzovkách, to sú reálne drogy, štát nezakáže, ale konope, ktoré je neskutočne prospešné pre zdravie človeka, nám zakazujú. Dobrý večer. Dobrý večer. Áno. Pajta Igor, ja som už raz volal. A jedna vec, viete čo, neberme tak ako konope, že ako drogu, ale z konope sa dá robiť nejakých 25 000 výrobkov. Však áno, to ideme teraz rozobrať, takže... No, jednoducho, my by sme mohli poriešiť celé stavebníctvo. Viete, čo som povedal? Že nafotím, čo máme doma, umelé hmoty, dám to na hromadu a to všetko by sa dalo robiť z konope. Dobre. Napríklad používame ako plasty na okna a tak ďalej. Toto by sa dalo lisovať takisto z konope. No jasne, to využitie je nespočítateľné. Je nekonečné. No jasne. Sa hovorí, že čo vyrobil Ford auto z konope, tak plech bol tam 10-krát, či ako konopný, ako blatníky boli 10-krát pevnejšie ako plechové. No. A vlastne nezničiteľné. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja k tomuto chcem povedať, pozrite sa, jak to funguje. Dám vám jeden úplne krásny príklad. Ja neviem, ja keď budem chcieť zarobiť na hrnčekoch, hej, pozerám sa to na hrnček, ktorý máte pred sebou, hej, tak urobím to tak, že proste nakúpim si politikov, ktorí mi presadia zákon, ktorý zakáže hrnčeky, hej, a potom ja budem hrnčeky na čierno predávať. Vznikne akorát to, že proste ten hrnček, ktorý má dneska hodnotu 2 €, bude mať hodnotu 50 €, lebo je to ilegálne. Toto urobili Rockefellerovci za prohibície. Oni si nakúpili politikov, začala nezmyselná prohibícia v Spojených štátoch a z Kanady potom vozili proste milióny hektolitrov a na tom zarobili strašné peniaze, okrem samozrejme oleja. Hej. A takto sa veci majú. A druhá vec je tá, že proste pokiaľ to konope si vieš doma vypestovať a vylieči ti to napríklad rakovinu, hej, povedz mi, jak k tomu má prísť tá firma farmaceutická, ktorá vyrába chemoterapiu. Veď ju oberáš o zisk. Hej. Čiže je úplne prirodzené, že sa budú brániť, budú to znevažovať a keď sa to už nedá, keď už aj vedci povedia, že proste lekári povedia, že áno, funguje to, no tak to proste zakážu, hej, lebo povedia, že nejaké decká sa niekde proste z toho zhulia. Nie, tam je veľmi jednoduchý argument z ich strany bude, keď sa ich opýtate, a prečo to zakazujete? Lebo. Takže bavíme sa o konope. Liečivé účinky tohto oleja alebo tohto extraktu, ktorý sa dá teda získať z tých šišiek a buď pomocou teda benzínu alebo alkoholu, je neodškriepiteľná a dneska už vám to ťažko bude niekto vyvracať, lebo je toľko štúdií a toľko dôkazov, že to je pravda, a že to je zbytočné, ale samozrejme zakazovať to budú pod ďalšími inými alebo kvôli ďalším iným dôvodom, ktoré si vymýšľajú. Proste to považujú za drogu a tým to skončilo. Takže máme tu nejaké e-maily, tak rýchlo cez ne prejdem. Chcel by som vám povedať osobnú skúsenosť, fajčím cigarety, ale sem tam aj trávu a keď som mal čas, že som si ju fajčil častejšie po čase,
začal som vykašľávať hustý hlien, takže či je to z toho, že mi tá marihuana uvoľní niečo v plúcach, alebo či to je s tým spojené, že sa mi začali čistiť plúca. Poprosím by som, aby ste nespomínali moje meno z pochopiteľných dôvodov. Ak môžem, ja som čítal, že prakticky fajčiarom fajčenie marihuany, čiže klasickým fajčiarom fajčenie marihuany pomáha ako prevencia proti rakovine. Je to smiešné, ale nech sa páči. Píše nám mladý rebel, čaute, ešte by som chcel sa spýtať, že koľko asi stojí tie Fenixové slzy a na ako dlho vydržia a odkiaľ sa dajú objednať. Odkiaľ sa dajú objednať, ti povedať nemôžeme, lebo to vybijú dvere policajti. No, Fenixové slzy ako v tejto forme sú strašne drahé. Otázka je, že čo je drahšie. Či je zdravie drahšie, alebo peniaze. Peniaze, papieriky, ktoré nám vytlačila nejaká banka. Ja si myslím, že treba nám presadiť, aby nám to dovolili pestovať pre medicínske účely doma. Ale cena, keď ste chceli počuť, je zhruba, môžeme povedať, 20 ml je cena okolo 800 eur, pokiaľ ma pamäť neklame. A na liečbu, keď hovoríme o rakovine, potrebujete zhruba 60 ml na celú liečbu. Čiže rátajte... 2,5 litra asi. Tak. Dobrý večer, máme telefonát. Dobrý večer. Dajte si tichšie, prosím vás, počítač. Tak, nech sa páči. Dobrý večer, tu je poslúchač Michal zo Žiliny. Ja som teda každodenný užívateľ marihuany už posledných pár rokov. A v podstate môj názor je na to taký, alebo respektíve nevidím nejaký závažný vplyv, ako uvádzajú doteraz mainstreamové médiá. Na svoj život som takisto zapojený, pracujem v národnej spoločnosti a nevidím sa ako nejaký, povedzme, vyvrhel spoločnosti, ako by som mal byť označený. Takže toľko. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. A zase jedna vec je, že či to THC proste k tomu potrebujeme, alebo nepotrebujeme k tomu, aby si mal modré sničky. Určite to potrebuješ fajčiť. A bavíme sa teraz o čiste lekárskych účinkoch. Ten extrakt je lepší teda, než fajčiť. No, aspoň podľa toho, čo hovoria odborníci, tak fajčenie samotné nelieči. Ako nepomôže vyliečiť nejakú závažnú chorobu. Možno pomôže v nejakých okrajových záležitostiach, ale pri ťažkých chorobách, ako je napríklad roztrúsená skleróza, ako je rakovina, tak tam je potrebné používať tento extrakt. A tento extrakt, toto je najdôležitejšie, že podobne ako MMS, tento extrakt by si doma každý z nás za pár eur vedel urobiť sám. To je dôležité. Hej? A takto môžeme očakávať, ako som už naznačil pred nedávnym časom, že tento liek príde v tej istej forme, v tom istom obsahu, s iným obalom a za inú cenu. Tá cena bude úplne... Ale bude to legálne. Ale bude to legálne, presne ako hovoríte. Tak ono asi dneska tá cena je taká vysoká, pretože je to nelegálne. Absolútne, to je... Lebo keby ste si mohli legálne toto doma dopestovať, tak to máte za pár šupov a nie za 800. Máme telefón ďalší. Dobrý večer. Dobrý večer, dovolala som sa do štúdia. Áno, presne. Mohla by som hovoriť? Kľudne, veď preto sme zobrali telefón, nech sa páči. No ale ja počúvam aktuálne, viem, že teraz to tam nepočuť. Aha, už, áno. My sme opozdení, dajte si tichšie, prosím vás. Jasné, už sa stalo. Ja len sa chcem spýtať. Ja viem, že už som teraz počula, jak je to drahé, tie Fenixové slzy, ale nepočula som, kde sa dajú zohnať, zaujíma ma. No a ja vám poviem, že keď vám to povieme, tak policajti mi tu budú búrať dvere. Hej? To mi je jasné, tak mi dajte prosím vás kontakt na niekoho, z koho môžem kontaktovať, alebo nejak ide o vážny prípad, potrebujem to fakt veľmi... Dobre, viete čo, ja vám môžem poradiť veľmi jednoducho. Máte počítač, pretože nás počúvate, to znamená, naťukajte si do Google, Fenixové slzy prodám. Moment, áno, to som hľadala už na počítači. A tam nájdete. Výroba. Aká výroba? Nie, ľudia sú takí, ktorí povedzme majú zostatkové. Ak je to súrne,
skúste cez pána Lindnera a ja vám pošlem kontakt. Napíšte na norbert@slobodnyvysielac.sk a ja do zajtra vám to vybavím, dobre? Už si píšem zavináč. Norbert, slobodnyvysielac.sk. Výborne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, dopo. Čo je tohto som sa bál, že začnú sa ozývať ľudia, ktorým ide doslova okejhák, hej, a tomuto systému je to ale úplne jedno, že či zajtra zomrie 5 ľudí, 20 ľudí, 100 ľudí, alebo za týždeň, proste pokiaľ než chcípneš a oni vedia do teba natlačiť ešte chemoterapiu za pár tisíc, tak si splnil svoj účel v tejto krajine, svoju existenciu. Máme ďalší hovor, bohužiaľ, ľudia volajú. Dobrý večer. Haló? Dobrý večer. Haló? Áno. Ja už som volal raz. Viete čo, mne sa nepáči, že napríklad v Izraeli pestujú ako pre lekárske účely, pestujú, kde to armáda straží, tak naši vojaci nech nechodia do Afganistanu a nech sa pestuje ako to konope na liečivé účely, nech to štát podporuje a nech to rozdáva. Kto to potrebuje. Ja vám poviem, že naše decká, ktoré trpia cukrovkou a tak ďalej, alebo rakovinou, sa k týmto liekom nemôžu dostať. No jasne, lebo je to zakázané. Máme už ďalší hovor. Ja rozumiem, ale viete, čo ja som povedal? Ja pochádzam z Rabče, že vezmem, v Čechách sa to dá kúpiť. Áno. Počúvajte, semena sa dajú kúpiť v Čechách. A že to normálne z dom do dom budem rozdávať. No, vy môžete robiť, čo chcete a je podstatné to, že v Čechách sa to dá kúpiť. No, dobre. Ďakujeme veľmi pekne. Ja tu mám ešte plno e-mail. Práve túto Rado sa pýta, že kde by som sa dostal k semiačkom ku konope legálne. Nájdeš sú stránky, ja ich neviem z hlavy, ale keď dáte semena konope kúpim, zase si nájdete, skúste si poradiť. Ja myslím, že vyhľadávať na Google nie je problém. Myslím si, že naši českí bratia sú v tomto trošku viac pred nami. Môžem povedať, že dokonca ten pán, ktorý prišiel na tie Fenixové slzy, Rick Simpson, strávil už nejaké prednášky absolvoval v Čechách. Dokonca bol aj v Bratislave, mám pocit. Dobre, zase nestíham čítať, lebo ľudia volajú. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Miroslav. Zdravíme z Čech. Ale poslouchám vaše rádio. Ďakujeme. A poslouchám, jak lidi volají kvůli Fenixovým slzám. A já bych se chtěl zeptat, jestli jste viděli film, který byl uvedený v České republice, teď je na DVDčkách Rok konopí. A myslíte o výrobe Fenixových slz? Ne, film, jestli jste viděli, jestli jste byl třeba v kině, nebo jestli jste to viděl. Ono je hrozně důležitý říct u toho, že každý konopí každýho nevyléčí. I když si někdo koupí třeba Fenixovy slzy, neznamená, že mu to 100% pomůže. Áno, máte pravdu. Tak jakoby speciálně, že každá květina je jiná. Že na každou nemoc opravdu jako nezabere. Já poslouchám lidi, jak volají a myslí si, že jim to prostě zachrání život. Může, ale je to taky hrozně náročný. Náročné v čom? No, nechtěl bych dávat lidem úplně jako za každou okolnost falešnou naději. Viete, nádej je vždy lepšie, ako keby už človek mal zomierať. Ja si myslím, že nádej by mala byť, to je jedna vec. A druhá vec je, áno, máte pravdu, nie z hociakého konope sa dá urobiť dobrý teda hemp oil, alebo teda tie Fenixové slzy, ale to je vecou tej ponuky. To znamená, vy nemôžete kúpiť hociaké semienko a predpokladať, že áno, a toto bude to práve. Samozrejme, je to väčšinou, a toto aj Simpson hovorí, je to väčšinou konope indika, ktorú on používa. A tam ide o zloženie, tak ako ste vypovedali, každá rastlina, je už toľko druhov, žiaľ Bohu, už je ich veľmi namnožených, ktorá má iný obsah THC, iný obsah CBD, čiže treba si na to pozrieť. Ale ja myslím, že zase sme v tej istej rovine, to znamená, každý sa musí trošku o tom popozerať, poštudovať si, to nepríde len tak ako... Jasné, najjednoduchšie ísť do nemocnice, dať si urobiť chemo, rádio a je to v pohode. Jasný, no, to říkám,
Je to určitě, já tomu jakoby věřím, že to je léčivý, já se zajímám poměrně hodně o konopí, ale říkám, jakoby, že je dobrý taky k tomu říct, že to každému nemusí pomoct. K výrobě je potřeba, že aby si člověk to mohl vyrobit, tak je potřeba nějakých 500 gramů a lidi pak třeba vemou svoje úspory, prodají auto, aby si to mohli koupit a kde jinde se to na Slovensku sežene, když se to nemůže prodat. Na černém trhu. Teď víte, jaká je cena. Ty lidi utratí nehorázné peníze. Však hej, ale o tom sme sa bavili, že tá cena je taká vysoká z toho dôvodu, že je to nelegálne. Lebo je to čierny trh. Je to tak, no. No, ale nám ide o to, aby sa to zlegalizovalo, rozumiete? Aby tí ľudia si to mohli doma za pár šupov dopestovať. Chápete, o to tu ide. Tu nejde o to, že my to chceme pokutne obchodovať teraz na čiernom trhu. Nám ide o to, aby systém dovolil proste aspoň na tieto lekárske účely túto rastlinu pestovať. O nič inšie nám nejde. No určitě. A teď bych se ještě chtěl zeptat poslední dotaz. Když jste teda pro podporu, plánujete jít na Milion Marihuana March, nebo kde je pochod právě proto, kde lidi, aby mohli o tom mluvit? Úprimne povedané, ak sa pýtate mňa, ja nie som ten najpravejší, ktorý má o tomto hovoriť, a čo sa týka tohto pochodu, neviem, ja si skôr myslím, že každý by sme sa mali postaviť za to aj tu na Slovensku. Neviem, či hovoríte o pochode, ktorý sa uskutoční kde? No, ja som špatne slyším, na to mám trošku. Že kde sa má uskutočniť tento pochod? To má být v máju, abych to pověděl po slovensky, 4. To by měla být sobota. To je mezinárodní průvod, který je na celém světě, jak v Praze, tak samozřejmě kdekoliv. A bude to na náměstí Svobody, nebo náměstí Svobody, když si to říkám dobře, v Bratislavě. Aha. Tak neviem, môžeme pouvažovať zatiaľ. Dobre, zase ja poslucháčom, ak viete o tom niečo, tak dajte nám vedieť, kto to organizuje a čo je, ako s tým my sme v pohode. Ďakujeme veľmi pekne. Zdravíme do Čiech. Šířím vaše informace, že vysíláte od konopí po internetu. Ďakujeme. Ja nechápem absolútne, prečo sa vám to zdá, že to je niečo revolučné, alebo proste toto je to normálna vec, bavíme sa o jednej rastline, ja sa nebavím vôbec ani o tom, že to treba huliť, alebo ja neviem čo, takže bavíme sa o lekárskych účinkoch, o ničom inom, hej? A či to už je, máme ďalší hovor, ľudia volajú. Dobrý večer. Dobrý večer, ja už tretíkrát. Ja len takú užitočnú informáciu chcem pre poslucháča, ktorý sa pýtal, kde si môže zohnať zrniečka konope, aj pre všetkých ostatných, ktorých to zaujíma. Nech si zajdu na južné Slovensko v septembri až v októbri a tam kdekoľvek pri ceste zastavia, tak to tam rastie. A to je sativa. Kdekoľvek tam vojdu do pola, tak to tam rastie. Ale hovoríte o technickom konope, o sative, alebo hovoríte o indickom konope? Lebo to sú... No, konope, ktoré tam rastie na divoko. Vysoké, divoké, áno. 40 rokov. To je technické. Viac, 60. Áno. Od konca druhej svetovej. Jasné. Dobre. Na divoko. Ale vitamín K tam je, živice tam sú. Jasné. Miera THC je veľmi nízka. 0,2. Ale predpokladám, že to nechcú huliť. To nie je na to. Ale dá sa vyšľachtiť, viem, že sa dá vyšľachtiť, aby tá miera THC bola aj vyššia. No. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. V septembri a majú zrniečka. Rastie to všade na južnom Slovensku, kdekoľvek. Dobre, ďakujeme, ahoj. Jozef nám tu píše, že tomu pánovi, čo vraj pripravuje Európska únia zákaz pestovania a zbierania bylín, je to pravda, je to tzv. Codex Alimentarius. Už pred rokom som to zachytil a vysledoval, že je to pravda, len o tom málo kto vie, do médií sa to nedostane. Sám som bylinkár a zbieram ich a nikto mi v tom nezabráni, nám píše Jozef. A zase Michal píše, už je ilegálne šíriť informácie o liečivosti rastlín. České e-shopy už stiahli info o účinkoch rastlinných produktov v ich sortimente z vlastných stránok. To som zachytil, ja som nezachytil.
Rada nám píše: Dobrý večer, slobodný vysielač, pre dnešné hostia, keby chcel si zasiať na záhradke konope, prikladám mu stránku, len dúfam, že pri kúpení to nebude mačka vo vreci. Tu má nejakú stránku predajbylin.sk. No dobre, poďme ešte rýchlo lebo už preťahujeme na to technické využitie. Bavili sme sa teda o tom, že v stavebníctve a v automobilovom priemysle a ja neviem, látky a má to 1,5 využití. Myslíte si teda, že by to povedzme pomohlo Slovensku, čo sa týka po ekonomickej stránke? Absolútne. Ja som hlboko presvedčený. Ja som si dovolil ešte, keď bola po 89., keď začínali títo naši experti, lebo prakticky sú tam stále, tak keď, ja už sa nepamätám presne na roky, keď v Košiciach bol pán Mikloš a ja som sa mu pokúšal dostať na nejaký osobný kontakt, aby som ho upozornil ako naivný človek, že toto by bola jedna z ciest, tak samozrejme on mal expertov a hneď ma odbil, že on má na to expertov, ktorí mu to spracujú. Tak spracovali tak, že do dnešného dňa sa neurobilo v tomto smere ani MKF. Konope, my sme poľnohospodárska krajina, hovoríme si o sebe, čo chceme, že vyrábame auta, sme druhý Detroit východu, to je predsa smiešne. My sme obyčajná fabrika pre pásovú výrobu, kde zamestnávajú za smiešne ceny západniari. Veď si len uvedomte, že Citroën sa zaviazal, že za 2 roky neprepustí ani jedného človeka. Je to normálne, aby v dnešnej dobe, keď ide automobilový priemysel dole vodou, sa niekto zaviazal, že 2 roky neprepustí človeka len preto, lebo vie, že jeho zisky sú tak obrovské na týchto ľuďoch, ktorí tu za smiešný peniaz robia, že si to môže dovoliť povedať. Zabudnime na automobily, pretože z nich sa nenajeme a poďme pestovať niečo, čo nás uživí. Máme ďalší hovor, ja ho vezmem. Dobrý večer. Haló, dobrý večer. Ja som už volal asi 3-krát. Áno. Ešte raz volal. Americká vláda, keď bola v Srabe v druhej svetovej vojne, v 42. roku normálne bolo nariadenie vlády americkej, rozdala semena konope a museli farmári povinne pestovať. V 33. bolo zakázané v Amerike pestovanie konope, v 42. počas vojny bolo rozdané konope farmárom vládou a povinne museli pestovať pre účely armády a tak ďalej, lebo sa používalo na kabát, na plasty pre lode, na oblečenia a tak ďalej, na ich veci. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Takto, ja sa chcem vás pýtať, pán Bula, to technické konope, hej, to by bolo pre ten priemysel a toto druhé, tá indika by bolo pre medicínske účely. Takže ono není konope ako konope. Absolútne nie. Všetko je to konope, len má ešte vždy za tým druhový názov. A hovorím, toto je konope sativa, je technické konope, ktoré obsah toho THC, ako tu spomínal poslucháč, je 0,2 alebo menej percenta. A potom je indika, ktorá sa dá používať na tieto medicínske účely. Ale ten rozsah je tak obrovský, že ja som skoro, nemôžem povedať výraz presvedčený, ale myslím si, že by tu ani neboli nezamestnaní, keby sa do tohto táto vláda... Lebo uvedomme si jednu vec. My máme vládu, alebo vlády od 89., ktoré sa tešia, keď sa ozve nejaký investor a povie, ja tu idem postaviť fabriku. Ja sa vás pýtam, na to my potrebujeme nejakého génia, aby si tam sadol do kresla predsedu vlády, ktorý toto spraví. To spraví ktorýkoľvek, aj pán Baláš, že nechcem urážať pre nikoho. Hoci ktorý človek z ulice počká len, kedy sa mu ozve nejaký investor, ktorému ja sľúbim, že mu dám ešte ďalšie úľavy. A poď tu na zelenej lúke zakryť túto úrodnú zem, postav mi tú fabriku a ja sa budem hrdiť, že som našiel zamestnanie pre 5,000 ľudí. Ale keď príde kríza, tak týchto 5,000 ľudí bude na dlažbe. No s tým, že z peňazí ďalších 5 miliónov to dotuje. Samozrejme. Zase ako musíte aj na to myslieť. Hej. To nie je, že niekto sem príde pomôcť Slovensku. A prídu sem vás vycucať, alebo nás teda vycucať s tým, že proste sa oháňajú, že máte prácu a niekde za 3-400 makáte jak blázni a ste radi a bojíte sa, že o tú prácu prídete, tak sa na chvíľku zastavte a zamyslite sa nad tým, aký
trpký život to je a aké trpké pohľady máte vy na svoju existenciu. A ja si myslím, že to konope môže byť ako jedna z vecí, ktorá by pohľad touto krajinou. Ďalší poslucháč nám píše, marihuana a všeobecné prospešné bylinky sa zakazujú, lebo sa nedá uplatniť patent na ne, však jasne, na rastlinu, preto farmaceutické spoločnosti robia umelé, aby si ich mohli patentovať. Áno, tak toto je pravda. Eva nám píše, dobrý večer, počúvam vás už 2. hodinu s otvorenými ústami, tematika sa ma veľmi dotýka, mám rakovinu 4. stupňa, môžeme váš host poradiť, ako sa dostanem ku konopným výťažkom. Skúsil som hľadať na nete, našla som len návody na výrobu. Prosím. Takže napíšte zase mne na norbert@slobodnyvysielac.sk a ja to zajtra v priebehu dňa vybavím. Nemusím sa chystať na večernú reláciu, lebo vy budete rozprávať a ja tu budem brať telefóny. Takže ja cez deň budem vybavovať tieto e-maily. Ďalší poslucháč píše, že vraj tu je návod, áno, dal mi stránku, áno, však návod ľudia našli. Tak píše ďalší poslucháč, dajte túto informáciu všetkým. Webová stránka je konopielek.cz, takže môžete sa tam pozrieť na to. No a posledný e-mail máme. Dobrý večer, Slobodný vysielač. To je postup na výrobu Fenixových slz. Nevyzerá to zložito, ale prekvapuje ma, že to spravili naši bratia Češi a nie my. Tak ale u nich je to povolené v tých Čechách? Alebo? Je to zvláštne. V Čechách môžete vraj, aspoň ja, čo som sa pýtal tej pani, ktorá mi dodala tie Fenixové slzy pre toho priateľa, tak ona mi hovorila, že áno, môžu pestovať, ale nesmú z toho vyrábať tieto Fenixové slzy. Čiže, a čo? Ale huliť to môžu? Huliť to môžu, ako keby, hej, pre zdravotné účely. Neviem presne, nechcem hovoriť neoverenú informáciu, ale z jej... Dobre, tak to už pomaly dojde do toho štádia, že už vás nechajú zhuleného, proste môžete, už dobre húlte, len nedaj Bože, nerobte z toho niečo, čo by mohlo ľuďom pomôcť. Presne tak. Ja hovorím, že toto je zločin na ľuďoch. Toto je zločin. Doslova, ako vám hovorím, keď ja raz viem, to, čo sa chystajú, ak to je pravda, čo hovoríte, a verím, že to pravda je, že sa zakážu liečivé byliny, ľudia, spamätajme sa, lebo ako naraz sa zobudíme a nebudeme vedieť, kde sme. To už nebude absurdistan. Toto bude jeden otrocký štát, kde sa všetci ocitneme. No, ja si myslím, že Európska únia takto už tak sťahujú teraz opraty, lebo už je takto. Ten systém, ktorý je tu vytvorený, samozrejme chcípa, hej, lebo ľudia sa začínajú prebudzať a proste vidia nie len my, ale proste všetci na celej planéte. A samozrejme ten systém začne uťahovať tie opraty, aby sa nejakým spôsobom udržal. No, ale zase našťastie to bude musieť prehnať, v tom zmysle, že potom už ľudia sa zobudia a postavia sa, lebo nedá sa, lebo to sú tlaky. Bude to chvíľu trvať, ale ja si myslím, že by sme tomu mohli predísť práve tým, že sa začneme o veci zaujímať a hlavne sa o nich baviť a začať si meniť svoje okolie. Dobre, pán Bola, je 11:30, už určite počítajú u vás doma topánky. Ďakujem vám za to, že ste prijali moje pozvanie. Ja ďakujem za možnosť hovoriť o týchto veciach. No a ja poprosím poslucháčov, ak máte nejakého odborníka na MMS, tak v budúcnosti môžeme urobiť nejakú tú reláciu. Ja som dneska chcel mať tu samozrejme niekoho, kto to užíva a vidím, že veľa ľudí to užíva, to som celkom prekvapený. Takže ozvite sa mi a dajte mi vedieť, ak niekoho poznáte. Takisto na to konope, ešte ak by bol zase nejaký odborník, ako veľmi rád si s ním sadnem. Určite nemáme všetky informácie a čím viac ľudí sa do toho zapojí, tak tým lepšie. No a zajtra teda máme reláciu, kde ste hostiami vy a budeme sa baviť o čomkoľvek chcete. A keď sa budete chcieť baviť zase o konopi, fajn, o rómoch, fajn, ako mne to je jedno.
ale chcem vám dať priestor na to, aby ste nie len počúvali, ale aby ste sa aj aktívne zapájali aspoň raz za týždeň alebo za 2 do toho, čo sa tu deje. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú.